Ahojte, volám sa Andrea, mám 35 rokov a pracujem na pozícii zástupca riaditeľa divízie produkcia a moja práca je sedavá. Zapojila som sa do tejto výzvy kvôli tomu, aby som zmenila svoj životný štýl, možno zapojila nejaké nové aj recepty a pridala viac zeleniny. Problémom je nepravidelnosť v stravovaní a tým pádom potom zjem veľké množstvo jedla. Aktuálne, čo sa týka pohybu, väčšinou toho pohybu sú prechádzky iba s mojím psom. Nie sú úplne pravidelné, ale nejaké sú. A chcela by som zapojiť viac pohybových aktivít a cvičenia do života. Napríklad využiť aj bicykel, ktorý som si kúpila a začať častejšie chodiť na bicykel. Nechcem mať obmedzenia, bo teraz vnímam, že mám isté obmedzenia a napríklad, aby som mohla chodiť s priateľmi von, aj na zložitejšie turistiky, na ktoré si aktuálne netrúfam. Jedno z motivácií je to si užiť dovolenku v Chorvátsku, ktorú tento rok plánujeme po viacerých rokoch, aby som sa cítila viac tak slobodne a mohla sa pohybovať voľne po pláži a užívať si more. Spokojnosť, sloboda v živote, ale tiež aj nové informácie o tom, ako napríklad skladať svoj jedálniček, svoju stravu, aby bol vyvážený, aby bol zdravý, prospešný. Aj fyzicky, aj psychicky sa cítim hlavne silná, nepremožiteľná a že dokážem toho veľmi veľa spraviť. Najväčšia výzva boli najmä nejaké oslavy alebo stretávania sa s blízkymi a kamarátmi, aby tam som stále myslela na to, že koľko napríklad kalórií bolo vhodné zjesť, aby som to neprestrelila a udržať si takú rovnováhu. Mojím cieľom bolo schudnúť 30 kg, ale zatiaľ som schudla 25 kg a pokračujem teda ďalej. Čo sa týka pohybu, tak v podstate na dennej báze som chodila na tie dlhšie prechádzky. Taktiež som zaradila beh do pohybových aktivít, ten bol 3 až 5 krát týždenne, polhodinový beh. A veľmi málo, ale predsa som sa venovala aj silovému cvičeniu a to by som chcela ešte zlepšiť a zintenzívniť. Easy Diet veľmi pomôže ľuďom podľa môjho názoru s tým, že im ukáže tú cestu, ako sa správne stravovať, ale tiež to bola aj motivácia k pohybu. Nemusela som si variť, zháňať suroviny, prerátavať tie nutričné hodnoty, ale už som vlastne dostala navarenú plnohodnotnú stravu na celý deň. Strava bola pre mňa veľmi inšpirujúca, aj niekoľko tých receptov, veľa z nich plánujem zaradiť aj do bežného života, už bez Easy Diet, takže bolo to veľmi efektívne pre mňa. Ľuďom, ktorí ešte nie sú rozhodnutí, tak určite odporúčam zvoliť si Easy Diet a vyskúšať túto cestu.